takže nech sa páči, poďte aj vy dopredu. My ich teraz trošku odmeníme. Všetkých týchto, ktorí tu zabehli, ďakujem pekne, jedna spoločná fotka. Patrik, nech sa páči, teraz je ten čas. Padajú nám okuláre, už sa lávu, nevadí, na ktorý si to neváži, ale takto to býva v Active Life. Takže tak. Ideme na to. Nech to bude lajka. Žiadne preteky, jasné? A to vysoké kolena, poď! Pome! Hop, hop, hop! Ďakujem za objatie. Prázdačky kto mal? Prázdačky! Nikto! Niečo k pivu? Nie z nás stretnúte s priateľmi. Nebola moja žena, to neznamená, že ja som jedno. Ja som samostatná jednotka od strán. Máška druhú pizzu. Učíme sa.